Ostrý štrajk učiteľov pokračuje aj tento týždeň. Len s malou zmenou. Učiteľov stredných a základných škôl teraz striedajú vysokoškolskí učitelia. Čo žiadajú? Koľko ich štrajkuje? Dokážu vládu o svojich požiadavkách oni presvedčiť? Ak to nedokázali ani zavreté základné a stredné škole a tisíce učiteľov. O tom všetkom sa dnes štúdiu pobavíme s Jurajom Halásom, členom štrajkového výboru iniciatívy vysokoškolských učiteľov tu z Bratislavskej filozofickej fakulty Univerzity Komenského. Pán Halás, dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň. Ďakujem pekne, že ste prišli. Vy ste mali aj dnes nejaké stretnutia, ak mám správne informácie, dokonca aj počas víkendu sa veľmi horúčkovito rokovalo, teda čo bude ďalej, keď ste minulý týždeň oznámili, že preberáte po vašich kolegoch z regionálneho školstva tú štrajkovú štafetu, to znamená, dajte nám najnovšie informácie, o čom ste rokovali, ako to dnes dopadlo, čo sa vlastne deje. No, dnešným dňom vstupujú vysokoškolskí pedagógovia a vedeckí pracovníci 15 univerzít a vysokých škôl na Slovensku do ostrého časovo neobmedzeného štrajku. Pripájame sa tým k požiadavkám iniciatívy slovenských učiteľov, to znamená, nekladieme nejaké vlastné požiadavky, tento štrajk je čisto solidárnou akciou s našimi kolegyňami a kolegami z materských, základných a stredných škôl, pretože sme presvedčení, že ich požiadavky sú legitímne a žiadame ich splnenie. To znamená, my sme to samozrejme hrali pred chvíľočkou aj v správach, ale ak by som to pripomenul, zvýšenie platov o 140 eur tento rok, 90 eur budúci rok, 400 miliónov eur navyše do školstva na vyrovnanie rozdielov vybavenosti jednotlivých slovenských škôl a tretia požiadavka, úprava toho dlhodobého kreditového vzdelávania. Presne tak. Toto sú požiadavky, ktoré vy len podporujete a nenavyšujete ničím novým. Je to presne tak, ako hovoríte. Ak toho 25. januára začal štrajk učiteľov v regionálnom školstve a v tie prvé dni sa hovorilo o tom, že zavretých zostalo okolo 300 škôl, možno aj viac, plus mínus, a zapojených bolo okolo 11 tisíc učiteľov, dohromady nakoniec to číslo údajne dalo až 14 tisíc. Ako je to v tomto momente s vami, vysokoškolskými pedagógmi? No ten náš štrajk sa v prvom rade zásadne líši od toho, ktorý bol v materských, základných a stredných školách, pretože naše školy nezostanú zatvorené. Aha. Štrajkujúci pedagógovia z vysokých škôl, ktorí sa zapoja do štrajku, nebudú doma, budú normálne chodiť na akademickú pôdu, kde namiesto normálnej výučby budú organizovať diskusné stretnutia, jednak teda so svojimi kolegami, ale aj so študentmi a so širšou verejnosťou. A takou zjednocujúcou témou týchto stretnutí bude súčasný stav školstva na Slovensku a jeho budúce perspektívy a možnosti, ako ho zlepšiť. Chceme pozvať aj učiteľov, ktorí sa zúčastnili toho štrajku v regionálnom školstve a s nimi diskutovať, pretože oni zažili trojtýždňový štrajk, počas ktorého sa stretli so zastrašovaním, s ľahostajnosťou, s úplnou ignoráciou. Politickí predstavitelia Slovenskej republiky neboli schopní nejako konštruktívne zareagovať. My im našou solidárnou akciou chceme vyjadriť obdiv týmto učiteľom, ako aj vďaku, a chceme vlastne podporiť ich požiadavky praktickou aktivitou, teda štrajkom, prerušením normálnej výučby. Dokážete aj nejak zrátať v tomto momente, koľko vašich kolegov dohromady, keď hovoríte, že ide o 15 slovenských univerzít a vysokých škôl, koľko konkrétnych pedagógov sa do toho zapája? V tejto chvíli, dnes je pondelok, mnohí naši kolegovia sa po dlhom čase vracajú na pracovisko, keďže bolo skúšobné obdobie, boli služobné cesty, konferencie a tak ďalej. Takže v tejto chvíli prebieha vlastne registrácia našich kolegov do tohto štrajku. Moje ranné čísla, teda k dnešnému dňu, hovoria, že ten počet zapojených pedagógov je na úrovni niekoľkých stoviek už teraz. Najsilnejšie je to zastúpenie samozrejme na Univerzite Komenského, keďže je to najväčšia univerzita na Slovensku. Podľa mojich informácií na prírodovedeckej fakulte tejto univerzity je do štrajku zapojená asi štvrtina pedagógov k dnešnému ránu. Podobná situácia je na Vysokej škole výtvarných umení v Bratislave, kde takisto ide zhruba o tú štvrtinu pedagógov. A podobne je to aj na fakulte riadenia a informatiky v Žiline, na Žilinskej univerzite, kde takisto asi tých 20-25% pedagógov bolo k dnešnému ránu zapojených. My samozrejme očakávame, že keďže sa dnes začína letný semester na mnohých vysokých školách, že to číslo bude rásť aj pod vplyvom tých sprievodných podujatí, ktoré v súvislosti so štrajkom organizujeme, a snažíme sa teda týmto spôsobom ten štrajk rozšíriť. Viete povedať, že koľko je dohromady na Slovensku vysokoškolských učiteľov? Takú presné číslo, takúto informáciu nemám, ale myslím si, že je to okolo 20 tisíc aj s vedeckými pracovníkmi a s ostatnými zamestnancami ako odbornými vysokých škôl. Rozumiem. Ja to len preto, lebo pravdepodobne sa stretneme s reakciou úradov a úradníkov, že aké percento vysokoškolských pedagógov štrajkuje a že či je to naozaj dostatočne legitímne na nejaký nátlak ohľadom splnenia tých konkrétnych požiadaviek, ale to je vlastne aj moja
ďalšia otázka na vás, že čo hovoríte na to, že aké boli doteraz reakcie práve úradov, ministerstva, vlády, doteraz vyhlasujú ten štrajk za mediálny, ba dokonca opozičný. Aký je váš komentár toho? My takéto komentáre politických predstaviteľov odmietame. Myslíme si, že nebol to ani politický štrajk, ani mediálny. Napokon do toho štrajku našich kolegov sa zapojilo počas celého toho obdobia 15 000 ľudí. To nie je malé číslo, to je množstvo ľudí. Množstvo škôl to zasiahlo. Nie všetky samozrejme boli zatvorené, ale mnohé bežali vo veľmi obmedzenej prevádzke. Nakoniec mnohí rodičia to aj pocítili. A keď bol tento štrajk už vyčerpaný aj ekonomicky, tak sme sa rozhodli prevziať tú štafetu my. Samozrejme očakávame komentáre v tom duchu, ako ste naznačili, že sa bude hovoriť, že to percento je malé. Pre nás je podstatná jedna vec, že doteraz sa na Slovensku za celé to obdobie samostatnosti Slovenska nikdy nestalo, že by vysokoškolskí pedagógovia vystúpili otvorene na obranu svojich kolegov z tých nižších stupňov vzdelávacieho systému. My to vnímame tak, ako sa pred pár dňami vyjadril pán profesor Pavel Brunovský, významný slovenský matematik, ktorý povedal, keď vám brata bijú, tak sa ho treba zastať. A my sme si toto osvojili a s týmto do toho ideme. Vyzývame všetkých našich kolegov, aby sa k nám pripojili, ale aj keby nás bolo 100 na celom Slovensku, už tak si myslíme, že tá naša aktivita je cenná, pretože sa prelomilo mnohoročné mlčanie a akási ustráchanosť akademickej obce na Slovensku. K tomuto by som sa ešte dostal, ale pán Halas, otázka dôležitá. A už som to aj naznačil, že teda napríklad predseda vlády osobne s učiteľmi doteraz vlastne nerokoval. Udial sa však mimoriadny školský výbor parlamentu. Zápäti na to sme sledovali dlho do skorých ranných alebo neskorých nočných hodín aj mimoriadne rokovanie Národnej rady Slovenskej republiky. Nevyriešili nič. Presne ani jedno tak. Zasadnutie, ani druhé zasadnutie. No a preto tá moja otázka, že prečo si myslíte, že napriek všetkým tým odkazom, ktoré dostávate treba od premiéra, že dovolie, tam už sa nedá nič urobiť pre učiteľov, prečo si myslíte, že napríklad aj tento váš štrajk by mohol celú túto situáciu nejakým spôsobom zmeniť a prinútiť politikov, aby ešte dovolie začali niečo meniť, tak ako to žiadate? Viete, ja niekedy mám pocit, že Slovensko je krajina nekonečných možností. Ja som pred pár dňami zaregistroval správu ministerstva financií, v ktorej sa uvádza, že podľa aktualizovaných odhadov štát tento rok vyberie o 400 miliónov eur viac na daniach, než sa pôvodne očakávalo. Zhodou okolností práve tých 400 miliónov eur je požiadavka, teda tá druhá požiadavka iniciatívy slovenských učiteľov, že tieto peniaze by boli potrebné na dofinancovanie regionálneho školstva. Ja si myslím, že na tieto aktualizované odhady mohol mať vplyv aj ten učiteľský štrajk. Počkáme si, čo sa bude diať ďalej. Možno sa začne ukazovať, že sú tu možnosti, ako splniť tie požiadavky ešte do volieb. A keby aj nie, tak ten náš štrajk vysiela jednoznačný signál, že nech tu bude akákoľvek vláda, tak učitelia sú pripravení postupovať spoločne a organizovať takéto akcie spolu, ako učitelia aj z regionálneho školstva, aj z vysokých škôl. A že jednoducho po tých niekoľkých 10-ročiach toho stavu, že sa v školstve nič nehybe, sme ochotní sa spoločne zasadzovať za spoločné požiadavky, za zlepšenie kvality vzdelávania na Slovensku a za predovšetkým za zlepšenie spoločenského postavenia učiteľov všetkých. Ja rozumiem, ale také jednotné to až nie je, pretože napríklad najväčšie odborové združenie, ktoré združuje aj práve učiteľov a vôbec zamestnancov v školstve, jeho predseda Pavel Ondek, ten vyhlásil, že síce istým spôsobom podporuje tie požiadavky, alebo teda považuje ich za rozumné tie požiadavky, ktoré ste nastolili. Na druhej strane ale hovorí, že takéto štrajky v tomto momente z ich pohľadu neprichádzajú do úvahy, pretože na jeseň podpísali novú nejakú dohodu, aj s vládou vyjednali, oni tomu hovoria teda sociálny zmier, vyjednali 4% zvýšenie platov pre všetkých zamestnancov štátnej správe, teda vrátane učiteľov. Čiže je to naozaj aj v stave, v akom sa Slovensko nachádza, aj keď spomínate ten lepší odhad daňových výberov. Pozrite sa, zamestnanci školstva sa už niekoľko rokov, vlastne už 10 ročí, vždy väzú iba na tom zvyšovaní platov v celej verejnej správe. Toto nestačí. To postavenie učiteľa je také, že my potrebujeme špecifické opatrenia, ktoré budú zamerané vyslovene na učiteľov, ktoré zlepšia ich postavenie. To, že sa nám od nového roka zvýšil plat o 4%, je samozrejme pekné, ale stále to nestačí na to, aby učitelia mali slušný život, aby mali slušnú životnú úroveň, aby stať sa učiteľom nebolo celoživotnou obetou, ale aby to bolo povolanie, ktoré priťahuje schopných ľudí, ktoré ľudia budú robiť s radosťou, bez nejakých frustrácií, bez stresu z toho,
že musia platiť hypotéku, že nemajú na dovolenku, že nemôžu deťom kúpiť vianočné darčeky. Prečo by práve učiteľom mal štát takto radikálne zvyšovať platy a nehliadiac na tých ostatných zamestnancov štátnej verejnej správe, alebo napríklad aj zdravotné sestry, ktoré podávali hromadné výpovede? Ja osobne požiadavky zdravotných sestier považujem za celkom legitímne a myslím si, že našim štrajkom a našimi akciami nikomu nebránime, aby sa uchádzalo svoje práva a záujmy. Naopak, my si myslíme, že akcie tohto druhu sú potrebné. Kiež by bola väčšia iniciatíva na strane všetkých zamestnancov viac sa uchádzať o svoje záujmy, ale pokiaľ ide o nás, my sme si už jednoducho povedali, že stačilo, najmä vzhľadom na ten nekonštruktívny prístup, za kým sa zaobchádzalo teda s požiadavkami učiteľov. Dokedy ste ochotní vo vašom štrajku zotrvať, pretože ako ste aj sami spomínali hneď v úvode rozhovoru, je to taký ošemetný začiatok štrajku, pretože je to aj prvý deň letného semestra. Študenti vysokých škôl už sa chystajú vlastne pomaličky na záverečné skúšky na koniec semestra vlastne, aby postúpili ďalej do ročníka. Čiže všetky tieto veci dohromady, čo vám hovoria? Dokedy ste ochotní vydržať? My sme tento štrajk vyhlásili ako časovo neobmedzený. Je samozrejme, že nemá význam vyhlasovať jednodňové, dvojdňové, trojdňové štrajky. S tým už máme skúsenosti z minulosti. Vláda alebo ktokoľvek si len počká, kým sa to skončí, nejako to prehrmí. Čiže my sme pripravení štrajkovať do splnenia požiadaviek. Samozrejme sme realisti, teda budeme upravovať dĺžku toho štrajku aj podľa toho, ako sa bude vyvíjať počet zapojených pedagógov, ale môžem povedať, že na celý tento týždeň už je pripravený štrajkový program. Dnešným dňom začíname pracovať na programe podujatí na budúci týždeň. Takže takéto sú v súčasnosti naše plány. Uvidíme, aké budú reakcie zo strany kompetentných. Uvidíme, ako sa k tomu postavia. Budete napríklad aj vyžadovať nejaké rokovania nové, povedzme aj spolu so zástupcami iniciatívy slovenských učiteľov? No my, keďže nekladieme vlastné požiadavky, my nemáme záujem o nejaké rokovania. My jednoducho žiadame splnenie požiadaviek iniciatívy. Aby rokovali s nimi a plnili ich požiadavky. Aby ten postoj kompetentných voči iniciatíve slovenských učiteľov bol konštruktívny. Dobre, budeme to spolu sami sledovať. Takisto sa vám určite ozveme, aby sme zistili nejaké nové informácie, ako sa bude teda vaša forma štrajku vyvíjať. V tejto chvíli veľmi pekne ďakujem Jurajovi Halasovi, členovi štrajkového výboru iniciatívy vysokoškolských učiteľov. Veľmi pekne ďakujem, že ste boli. Ďakujem za pozvanie. Dovidenia. Dovidenia.